Takže čau, vítám vás u nového slovenského gameplaya a tentokrát je to na hru Metin 2 Ekura a už je to šiestý diel na Syndicate. Ako vidíte, práve som vo veži, chcel som trošku zmeniť od expenia od dropovania. Niekto tam písal, že mám dať aj dačo iné, napríklad PvP. A na to mám jednu stručnú odpoveď, že PvP veci nemám a v blízkej dobe si ich ani nebudem kúvať, pretože, ako už som hovoril, toto všetko robím pre Swamp, takže tak. No, čo sa udialo od minula, je, že vlastne som level 94, mám spravené MHčko, no a vo veži som kvôli upomínkam a ešte som si kúpil tieto fenické boty plus 6, takže skúsim ich dať na plus 7 a dať na plus 9 potom a vylepšiť. Samozrejme, keď vyjdu, tak ich aj predám a nabonusujem. No, takže to by sme mali asi tak k tomu minulému dielu. Potom som už hodnosť hraničár, čo už mi teda umožňuje sa portovať. Teda mám viac možností u teleportéra. A práve sa nachádzame v 5. patre a chýba mi ešte jedna pečať. No a jakmile pečať odozdám, tak hneď pôjdem zabiť kráľa a chcel by som, aby tam padol klenotník. Takže asi tak, no. Bolo asi tak všetko, no. A klíčový, dobre. Teraz to možno trošku lagne pred, jak nás to tam narodí. A, ne, nekleslo to, dobre. Ja som vlastne dneska odozdal, včera som vlastne odozdal novú hru na tomto kanále, Team Fortress 2, ktorú určite poznáte. Lenže ja som to zle zrenderoval, tak som to dal preč. Takže asi to tu trošku iba pozabiam, aby mi to tam náhodou FPS-ka by mi tam nespadli. Čakajte, ja neviem, jak to spravím. Že by som ešte pozabíjal týchto rýchlo. Ich to mám trošku odľahčené. Asi to tak spravím. Hop. Ináč teda kladby som už spravil, no a ako vidíte, už kúpem a výskumné elixíry. Ešte musím odozdať 11. Takže tak, už tu chcem mať 100%, nech mi to vyjde, pretože ešte by som chcel spraviť čo najviac aj ten ďalší úkol a to vôbec neviem, čo treba odozdávať. Vetve, či to je až ďalej, neviem, fakt neviem. No, poď král, tejto je odhadzovačky, maseru, ale čo narobíme, ako vidíte, práve za chvíľku pol druhej. Zajtra je škola, do ktorej už samozrejme idem. Ale pretože som celý týždeň býval dlhšie hore, tak teraz nemôžem zaspať. Takže asi tak, práve preto to točím teraz. No a nasral ma, že som to zrendroval, prosím. Jo, je tu klenotník. Takže tak, prosím, vyjdi. Koľko si jest? 70 tisíc. Dobre, budeme skúšať tieto všelijaké triky. Možno, že to pomôže, aj keď to... Ježiš, ty si fakt čurák. Ach, bože, práve toto som chcel, že nech to vie, pretože takéto boty plus 6 skoro vôbec nekúpite. Som mal šťastie, že som to našiel. Ach, bože. No, nevadí. Škoda, že to teda ruplo. Takže ak sa vám tento kratší diel páčil, bol by som rád za každý like, koment, odber. No a je to kratší diel kvôli tomu Team Fortressku, akorát, že som to zle zrenderoval. Takže asi tak, určite sa tešte na ďalšie videá. No a sa budem snažiť, aby som už bol čo najskôr tá stovka, ale verte, že za deň ani sami nechcem, keď vôbec expiť a za jednu hodinu som dal dneska level, takže asi tak. Moc rýchlo to nejde, ale čo sa dá robiť, takže sa majte. I seek you.